Je to vymývanie hlav, vymývanie mozgov. Ja vám ukážem jeden graf, ktorý hovorí o cenách plynu. Čo sa s nimi stalo za dvoch Dzurindových vlád a čo sa stalo za minulej Ficovej vlády. Tu vidíte taký zlom, ktorý sa volá privatizácia. Čo sa udialo s týmito cenami? Dobre, po roku 2002, vidíme, musíme to zostručniť. A to je totiž nielen o privatizácii, je to aj o type regulačnej politiky. Áno. Takto vyzerala cenová hladina v čase privatizácie, keď došlo k privatizácii slovenského plynárenského priemyslu. Tu došlo k privatizácii, takto prudko išli za vlády Mikuláša Dzurindu počas privatizácii ceny plynu a takto išli dole za našej vlády, keď sme robili veľmi tvrdú regulačnú politiku. Večný graf o tom, ako zapôsobila privatizácia SPP na vývoj cien plynu v domácnostiach. Áno, hovoríme o... Len totiž plyn je takisto regulovaný URSom. Toto je privatizácia SPP. Ako prúdko išla hore cena až na koniec Dzurindovej vlády, my sme potom ceny postupne znižovali a stabilizovali. Prácu pán predseda toho capa záhradníka, ako ste nazvali, nazvali pána Holenčíka. To znamená, tie ceny išli prudko dole. Sulíkovi sa ale Kažimírov graf s neuveriteľným poklesom o 90% mierne povedané nepozdával. Pán Kažimír, tu je cena 45 centov, tu je cena 5 centov. Vy tvrdíte, že priemerná cena plynu za jeden... Jednotková. Áno, išla zo 45 centov na 5 centov. A zo 45 na 5? Samozrejme, že áno. Zo 45 na 5? 45 na 5. 45 na 5. 45 na 5. No však dobrá, však on nám sa odvoláva na štatistický úrad, možno je to tak. Za odhamby nečervenáte. Richard Sulík po chvíli pátrania napokon zistil, ako neuveriteľný graf vznikol. Do konca roku 2007 sa cena, jednotková cena za plyn udávala v metroch kubických a potom už od januára 2008 v kWh, čo je asi desatina. Cena plynu tak akoby zázračne klesla. V skutočnosti sa ale zmenila jednotka, za ktorú platíme. Na stránke štatistického úradu informácie o cenách plynu skutočne sú. Je tu ale aj poznámka o tom, že sa jednotky v roku 2008 menili. To si ale ekonomický expert Smeru už nevšimol. A vy dobre viete, že sme majstri v populizme, keď teda chceme byť.